Takže konopa z môjho pohľadu je kráľovna kultúrnych rastlín. Vieme z nej vyrábať 12 druhov produktov, 12 línií produktov. Vlastne ten základný východiskový materiál pre nás vlastne vytvorí príroda. Cez fotosyntézu za 100-120 dní vyrastie toľko celulózy na tom poli, ako v lese za 35 rokov. Čo je veľmi atraktívna výzva podnikateľská a my sme vlastne v konopnom klastri túto výzvu uchopili a skrátene povedané po niekoľkoročnom skúšaní sme sa dostali k doskám, ktoré sú z pazieria, čo je vlastne tá drevná časť tej stonky. A je pevnejšia ako drevná celulóza, teda stabilnejšia ako drevná celulóza. A takéto lisované dosky sú skoro od tretinu alebo 40% ľahšie ako drevovláknité dosky a dajú sa používať v stavebníctve alebo v nábytkárstve ako táto krásne dyhovaná brezov. A jej výhoda je, že vlastne má nekonečný cyklus, po životnosti sa ten materiál, ten nábytok alebo tie panely stavebné pomelú, pridá sa 20% nového materiálu a znova to ide do linky. A to sa dá otočiť niekoľkokrát vďaka tej akoby stabilite toho materiálu. My sme si dali ešte vyšší cieľ a to je, aby boli biologicky rozložiteľné. To znamená, vypustili sme syntetické pojiva, spájame to len pojivami na minerálnej prírodnej báze a tým pádom táto doska, ak nechceme s nej ďalej vyrábať proste nábytok alebo stavebné panely, tak ju pomelieme a cez kompost sa vráti do pôdy. Na tú pôdu zase zasejeme semienko konopné, vyrastie konopa a cyklus beží ďalej, čo vlastne považujeme za jedinú úplnú recykláciu. Keď sa vlastne z pôdy vzídené cez užívateľský cyklus zase vráti do pôdy.